Od štvrtka 15. októbra Úrad verejného zdravotníctva opäť obmedzil služby, ktoré môžu používať hotely a reštaurácie. Ubytovacia časť hotela Eminent beží v nezmenenom režime a v reštauračných službách prijal opatrenia, ktoré nám ozrejmil riaditeľ hotela Richard Višňovský. Denné menu ako také, tak ako doteraz, viete si zobrať so sebou priamo na prevádzke. Takisto máme posilnený rozvoz, ktorý vieme vám rozviesť priamo na vami určenú adresu. Informácie o tom nájdete aj na našej facebookovej stránke, takisto na stránke www.eminent.sk. Prípadne, ak máte požiadavku, veľmi radi vám zašleme na mail toto menu, ktoré vydávame na týždennej báze. Okrem toho spúšťame poobednú službu a to je poobedný rozvoz, kde sme vybrali pár jedál, ktoré si myslíme, že sú zaujímavé pre tých našich zákazníkov a hostí a ktoré budeme takisto rozvážať v poobedných časoch od 14. do 19. hodiny. Denné ako aj rozvozové menu si môžete objednať aj na telefónnom čísle 0915 774 626. V prípade prázdnivého počasia sme pripravení otvoriť ešte našu terasu, ktorú máme a radi obslúžime zákazníkov v rámci našej terasy. Týmto krokom vychádza hotel Eminent v ústrety všetkým jeho hosťom. Napriek opatreniam budú mať všetci zákazníci možnosť si zabezpečiť kvalitnú stravu priamo domov alebo do práce.